Dnes je skvelé počasie na kino. Je ako stvorené pre zamilovaných. Hande zamilovaní chodievajú sami. To je škoda. Ja musím byť o hodinu doma. Film, čo trvá iba hodinu, neexistuje. Čo podnikneme? Viem, poďme k nám. To bude super. Zavolám domov, aby nám niečo dobré pripravili. Poďme. O chvíľu prídu hostia, idem niečo pripraviť. Minule si si vraj zabudla vziať peniaze. Pani Janan ti dala obálku do šatníka. A minule som sa dosť ponáhľala, úplne som zabudla. O chvíľu sú tu hostia, skončila si, dúfam. Áno, už som hotová, len to odpracem a pôjdem. Vieš, akí sú, frflali by. Pravda, že viem, hneď to odpracem. Nech ti to ide od ruky. Ďakujem. Kde sú tí dvaja? Vykašľali sa na nás. Fajn, už sú tu. Poďme. Dovidenia. Dovidenia, pani Zehra. Choďte do obývačky, ja sa mrknem do kuchyne.